Capri. Krásny talianský ostrov v Neapolskom zálive. Je to miesto iba pre bohatých ľudí. Ak by ste sa rozhodli stráviť tú dovolenku, vyšlo by vás to pekne draho. Nájom apartmánu alebo vily vyjde na tisíce, respektíve 10 000 eur. Ak by ste si tu chceli nehnuteľnosť kúpiť, tak taká trošku lepšia vila vás môže výjsť od 3 do 10 miliónov eur. Capri je dovolenkovým rajom bohatých a úspešných ľudí. V histórii ho najviac preslavil druhý rímsky cisár Tiberius. Bol samozrejme veľmi bohatý a okrem toho sa preslavil aj svojim zvráteným sexuálnym životom, ktorý si v ostatných rokoch svojho života užíval na tomto izolovanom, krásnom ostrove. A čo má Capri spoločne so Slovenskom? Na tomto ostrove sa veľmi často zdržiava jeden známy Slovák Boris Kolár. Užíva si tu krásnu vilu a tiež sa tu venuje sexuálnym radovánkam ako kedysi cisár Tiberius a možno aj veľmi bohatý, keď si môže dovoliť tráviť svoj voľný čas na tomto luxusnom mieste. Dôkazy o tom, že sa tu Boris Kolár často zdržiava, netreba dlho hľadať. Instagram jeho dcer, partneriek, matiek a mnohých slovenských dievčat sa za ostatné 2 roky zaplnil fotkami z tohto ostrova. Sú samozrejme diskrétne a nie na nich vila, ktorú Boris Kolár užíva. Tak musíme tento nedostatok napraviť. Záberov je málo a nie sú veľmi kvalitné. Dôvod je ten, že sme natáčali vilu aj rozhovory so susedmi na kameru. Ale potom správca vily zavolal na nás karabinierov, tzv. Políciu, a tie nám zobrali kartu z kamery. Boli tam natočené aj rozhovory so susedmi, ktorí potvrdili, že vnímajú ako majiteľa vily Borisa Kolára, ktorý tam často chodí, stredajú sa mu tam dievčatá a o žiadnom inom majiteľovi nikdy nepočuli. Pekný deň, priatelia, Slovenky, Slováci. Všetci si veľmi dobre pamätáte na virálne video nášho psychopata Igora Matoviča. Čas, keď bol pred francúzskou vilou a rozprával, že táto vila v hodnote 3,5 milióna eur patrí Počiatkovi, ho vyhnala až po kresla premiérskeho. Dnes, priatelia, sa nachádzame na Capri, kde je neskutočne krásny výhľad, pred vilou, ktorá bola kupovaná počas vlády Igora Matoviča jedným slovenským politikom. Síce táto vila je napísaná na bratislavského právnika pána Bžana. Neoficiálne, priatelia, táto vila za 7 miliónov eur patrí tomuto človeku. Môžete dvakrát hádať, kto je oficiálnym vlastníkom tejto vily. 15 deť, 100 tisíc nájomných bytov, exekučné amnestie, milovník trans, autonehoda počas COVID-19, 22 tisíc eur alimenty cash, ženy posiela na potrat ako na bežiacom páse. Násilie na ženách je u neho bežnou praktikou. Urobím ti brúško. Štárter, plagiátor. Priatelia, odkiaľ zobral tento človek 7 miliónov eur na takúto luxusnú vilu s takýmto nádherným výhľadom na more, keď všetci veľmi dobre vieme, že pred voľbami smrdel Hrošom. Ale aký má Boris Kolár k uvedenej vile vzťah? Jeho céry, priateľky, milenky, milenci, brat, spolustranici a kamaráti vedia, že táto vila patrí Borisovi Kolárovi. Ale nie je to také jednoduché. Nedávno jedna z jeho matiek napísala na Facebook status, že v roku 2019 musela Borisovi Kolárovi požičiavať peniaze, pretože on už takmer žiadne peniaze nemal. Tak ako je možné, že si v roku 2021 zadovážil takúto nehnuteľnosť? A nám to nesúvisí so vstupom jeho strany do vlády? Alebo áno? Ako politik je povinný podávať majetkové priznania. S príjmou, ktoré za ostatné roky priznáva, by si mohol zabezpečiť nám dobrého bytu v Bratislave a nie vilu na ostrove Capri. Tak ako to vlastne je? Vila na adrese Capri a na Capri Via Provinciale 19 patrila príbuzným manžela jednej pani zo Slovenska, ktorá sa volá Kamila. Býva v meste Neapol. Tá dohodila túto nehnuteľnosť Borisovi Kolárovi. Všetko hľadom kúpy vybavoval Boris. Údajne aj kúpnu cenu zaplatil Boris. Vilu užíva a udržiava Boris, aj nový bazén zaplatil Boris. Ale na počudovanie túto vilu oficiálne nevlastní. Ale predstavte si tú náhodu. Vilu vlastní jeden veľmi známy slovenský advokát Radoslav Žán. Úplne náhodou je sused Borisa a tiež úplne náhodou má s Borisom priam intimné vzťahy. Ak sa niekto bude pýtať na vilu Borisa Kolára, tak vám asi povie, že ju má prenajatú. Na tom samozrejme nie je nič nelegálne, aj keď by bolo zaujímavé vedieť, koľko je nájomné a koľko stojí prevádzka vily, ktorá údajne stala 7 miliónov eur. Z čoho to Boris platí a tiež, či Bžán tieto príjmy priznáva a platí z nich dane? Realita je asi iná. Formálne síce vilu vlastní Bžán, ale reálnym kupujúcim a zrejme aj vlastníkom je Boris Kolár. Prečo by to Bžán pre Borisa robil? Vysvetlenie niekoľko. Môže to byť iba susedská službička.
Môže to byť odmena za niečo, napríklad za to, že sa mu už prokuratúra na čele s najspravodlivejším generálnym prokurátorom, nominantom Sme rodina a osobným priateľom Borisa Kollára, Marošom Žilinkom, nesnaží zasa zablokovať 17 miliónov eur, ktoré si môže užívať. A o postupe v tejto trestnej veci tiež už od nástupu protikorupčnej vlády Igora Matoviča nenájdete v médiách ani písmenko. Alebo to môže byť aj podiel z tých 17 miliónov eur. To je samozrejme iba úvaha. Alebo je to odmena za to, že advokátska kancelária stále poskytuje právne služby štátnym organizáciám vo veľmi slušnom rozsahu. Ale netreba hádať, asi by bolo dobre sa opýtať Borisa Kollára alebo Bžána, že ako to je. Ale ak teda kúpa vily nie je podielom z tých 17 miliónov eur, tak kde Boris Kollár zobral po roku vo vláde toľko peňazí? Iba pripomíname, že aj jeho spolustraníkom sa začala po roku 2020 výrazne zlepšovať finančná situácia. Napríklad Peter Pčolinský, vraj gambler, ešte pred voľbami 2020 sa topil v dlhoch a dnes býva v novom byte, jazdí na novom aute, kúpe nehnuteľnosti. Kde na to berie peniaze? Za peniaze treba väčšinou niečo urobiť. Alebo niekedy stačí aj niečo neurobiť. Zlé jazyky tvrdia, že stačilo neukončiť zmluvu s firmou Skytoll na výber mýta, hoci ukončenie tejto zlodejskej zmluvy všetci politici pred voľbami sľubovali a drobné sú doma. Veď čo je to 7 miliónov eur v porovnaní so stovkami miliónov eur, ktoré sa sypú chlapcom z JT do vrecka? Ale toto sú iba špekulácie. Veď o Patrikovi Tkáčovi, Ivanovi Jakubovičovi, Igorovi Ratejovi a Petrovi Korbačkovi sa hovorí ako veľmi lakomých ľuďoch. Ale aby to nevyzeralo, že šírime klebety, možnosti, ako sa dostať k peniazom, ak má Boris Kollár pod kontrolou megaministerstvo, ako je ministerstvo dopravy a ešte k tomu aj nejaké drobnosti, je fakt veľa. Takže túto hádanku budú musieť vyriešiť OČTK, samozrejme, iba ak na to bude politická vôľa. Podávať podnet na preverenie pôvodu majetku Borisa Kollára a Bžána pri súčasnom personálnom obsadení generálnej prokuratúry asi nemá zmysel. Takže vítajte v krásnej slovenskej realite. Boris Kollár si počas 4 rokov vo vláde kúpil, teda prepáčte, prenajal a využíva vilu na ostrove Capri za 7 miliónov eur. Rekonštruuje po 20 rokoch chátrania kaštieľ v Hubiciach, svoju budovu na Patronke prenajal za predražené nájomné štátnej firme Slovenská správa ciest AS, ktorá patrí pod ministerstvo dopravy. Jeho rádia zarábajú na štáte milióny eur každý rok, každý mesiac lieta na dovolenky aj so svojimi konkubínami po celom svete, business klasom alebo privátnym lietadlom. A stihol si urobiť aj ďalšie deti. A čo vy voliči? Dostávate od Sme rodina balóniky, zmrzlinu, sladkosti, vlajočky a to všetko prosím úplne, ale fakt, že úplne zadarmo. Tak si teda všetky tie výsledky a výhody, ktoré dosiahol za ostatné 4 roky Boris Kollár a o ktoré sa s vami chce tak úprimne podeliť, užite. Možno by ste sa mali opýtať, či vás nepozve na dovolenku na Capri. Je tam naozaj krásne.